mal byť. Ešte jedno kolo. Ferry je už tu. Takže Šachovica je pripravená. Superfinále pred zahájením. Pred Šachovica rozmávka a je tam Martin Margán, druhý Jančík Becker, tretie miesto číslo 157 Teplý vrch Poprovský Boris. Mal byť s číslom. Husov, náčelník. Ideme? Kde? Na chvíli. Do budky? Kófe mám kurva. Popotíme Môžeme tam ísť. a ideme. Pavel Hubiak s číslom 2. Gratulujeme motorkárovi. Lebo budeme vás fotiť. Budeme ofrkaní. Budeme búchať, radšej vypijeme. Dúfajme, že ho ešte na týchto kopcoch uvidíme. S číslom 453 Karol Hubka. Druhé miesto. Gratulujeme. A víťazom tejto triedy motocyklov v marcových pretekoch sa stáva Peťo Sečkár s číslom 59. Gratulujeme. To sú traja pretekári, ktorí odnesú dneska pohár. Junior, tam sú títo traja ocenení s číslom 142. Krajčí Martin. Gratulujeme chlapcovi, ktorý je to prvýkrát a už vstúpil na stupne víťazov. Je to Škoda Fabia s modrým kufrom. Číslo 142. S číslom 3 Milan Becker, druhé miesto. Gratulujeme. Je to Ford Fiesta biela s bielými, čiernymi blatníkmi. Gratulujeme Beckertovcom. A prvé miesto si odnáša s číslom 6 Roman Bebej, čierny Escort. Trochu smoly, ale aj tak prišlo na to, že by to mohlo byť aj takéto stupne víťazov. Gratulujeme týmto chlapcom. Sú to nádeje pre slovenský autokros. Je tam číslom 21 Ferry Jambrich. Je to červený Karmat alebo oranžový, ktorý brázil dneska a skončil na 3. mieste. S číslom 17 náš lietajúci Verdi. Gratulujeme! Škoda 100 sa nedá zahambiť. Nech sa darí, nech sa ľúbi. A s číslom 2 Becker Jan mladší. Gratulujeme! Je to Opel Kadett bielej farby.
Često, tretie miesto je tam v číslom 15. Janko Drozdík. Troška smoly, ale čo už. Do budúcna vychytá niektoré mochy. Takže s číslom 78 zelený Opel Kadett Stanley Koridár. Na tom Opli ti to ešte lepšie ide ako na tom Golfe. Gratulujeme Stanleymu a s číslom 8 víťaz tejto triedy D1 na 1600 je Maťo Argán. Treba týchto detkov, čo takto trechať. Botrovský Boris. Gratulujeme. Je to 157 Golf bielo-červený. Gratulujeme, uvidíme ho tu ešte na budúce. Druhé miesto patrí biely Opel Kadett Bekedian. Blahoželám. A prvé miesto patrí číslo 8 Maťo Argán. To bolo superfinále marcových pretekov. Teraz poprosím všetkých pretekárov, ktorí boli ohodnotení, na spoločné foto, aby ste sa našli na webovej stránke.